Čo hovoríte na trestné stíhanie námestníka generálneho prokurátora Jozefa Kanderu? Ja musím povedať, že evidujem aj ja rôzne informácie, rôzne spisy, ktoré dnes kolujú po tých sociálnych sieťach a v rámci toho digitálneho priestoru. Ja som bol dnes so šéfom inšpekcie pánom Zúrianom ráno a poprosil som ho, aby preveril, či sa jedná o reálny spis a najmä, aby konal, ak došlo k úniku. Pretože veľmi dobre viete, že v minulosti sme aj my dlhodobo kritizovali, že tu unikajú živé trestné veci. A v tejto otázke sme sa rozhodli, že budeme konať. Preto ja som bol dnes so šéfom inšpekcie, kde som mu požiadal o to. Ja dnes neviem ani potvrdiť, ani vyvrátiť pravosť tých dokumentov, ktoré hovoria o tom, že tu bol v minulosti vydaný realizačný príkaz na námestníka generálnej prokuratúry pána Kanderu. Ale inšpekcia preveruje, či došlo k úniku zo spisu, či je to vyšetrovanie stále živé. Ja do toho nebudem nejako zasahovať, ale až budeme riešiť to, či k úniku zo spisu došlo alebo nedošlo. To môžem povedať ako minister. Ako politik, ktorý dlhodobo kritizoval to, čo sa tu za vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera dialo, je to iba ďalšie potvrdenie, ak sa toto potvrdí, nechcem špekulovať, ale je to veľmi vážna vec, že ľudia, ktorí boli časťou médií glorifikovaní, sa snažili v posledných dňoch pred voľbami ovplyvniť výsledok volieb a dostať do basy námestníka generálneho prokurátora, respektíve generálneho prokurátora a ďalších prokurátorov generálnej prokuratúry. Nechcem špekulovať o tom, pretože to nemôžem dnes potvrdiť, či je ten spis pravý alebo nie je pravý, ale ak sa potvrdí, že je pravý, je to extrémne vážna vec, ktorá iba posvedcuje všetko konanie, ktoré sa dnes v parlamente deje v kontexte zrušenia úradu špeciálnej prokuratúry. Po tomto, ak sa toto potvrdí, tak všetky, verím, že aj protesty, ktoré organizuje dnes opozícia, stratia svoje opodstatnenie, pretože je to tak vážny zásah do demokratického právneho štátu, ktorý je absolútne bezprecedentný. Ale v prípade, ak budem môcť informovať, budem aj širokú verejnosť informovať o tom, akom stave to je, ale určite vás chcem ubezpečiť, že ja do žiadneho živého spisu nebudem zasahovať. Dnes v tomto smere koná inšpekcia, aby prešetrila, či došlo k úniku z nejakého reálne živého spisu. A potom sa veľmi rád vyjadrím. Ako možno do budúcna zabrániť tomu, aby neunikali informácie zo živých spisov? Ako tomu predísť? My sme už prijali viaceré opatrenia. Veľká časť príslušníkov aj našej Národnej kriminálnej agentúry prešla detektorom, aj niektorí, ktorí skončili a dnes chodia po rôznych médiách a dávajú vyjadrenia o svojej svetosti, tak niektorí z nich neprešli ani tými detektormi, pretože tam boli vážne podozrenia z toho, či z tých spisov náhodou nevynášali. Takže my sme prijali dôkladné opatrenie na to, aby sme takejto činnosti, ktorú sme v opozícii dôsledne kritizovali, už nedochádzalo. Aby sa tu nestalo to, že médiá majú častokrát prístup k rôznym uzneseniam zo spisu skôr ako potenciálny obvinený alebo obžalovaný. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.